Takže ahojte, vítam vás pri novom videu. Asi každý z nás niekedy v škole videl ten slávny obrázok DNA tej dvojzávitnice. Tento obrázok mi však príde strašne abstraktný, ale málo kto si vie vlastne predstaviť, ako v skutočnosti DNA vyzerá z našej perspektívy. No a preto som si pre vás prichystal toto video, kde vám vlastne ukážem, ako veľmi jednoducho sa dá izolovať DNA z nejakého ovocia alebo zo zeleniny. No a nepotrebujete k tomu žiadne špeciálne prísady, stačia obyčajné domáce potreby. Tak poďme teda na to. Ježiš, to zhodí za to. Teďka není ti vidieť celú hlavu, mám to dať. Takže čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať teda nejaké ovocie, nejaké poháre, nejaký čistiaci prostriedok, buď šampón alebo na umývanie riadu, soľ, trochu alkoholu, ananásový džús, takýto filter a lievik. Takže ako prvé si naberieme 200 ml studenej vody. Prihodíme dáke jahody. Jahody sú pre náš experiment naozaj veľmi vhodným ovocím. Obsahujú veľmi veľa DNA. Bežná ľudská bunka obsahuje 46 chromozómov, alebo teda 23. Každý chromozóm z týchto 23 sa nachádza v dvoch kópiách. Naproti tomu jahoda má 7 chromozómov, ale každý z týchto 7 chromozómov sa nachádza v 8 kópiách. A teda to spôsobuje, že máme veľmi veľa DNA. To je inak aj dôvod, prečo pôdy sú také veľké, pretože bunky musia byť väčšie, aby tam mohli napchať spolu DNA. Ďalej pridáme soľ. Soľ nám vlastne spôsobuje, že jednotlivé vlákna DNA sa vlastne spoja a vytvoria také chumačky, ktoré budeme vidieť na konci. Ďalej to celé rozmixujeme. Pridáme lyžičku saponátu. No a celé to necháme odstať aspoň 5 minút. Čistiaci prostriedok pridávame pretože oni fungujú ako detergenty. Detergent je vlastne látka, ktorá rozrušuje bunkové membrány. DNA v eukaryotických bunkách nepláva voľne, ale je uložená v jadre, ktoré má vlastne svoju membránu. No a tieto bunkové membrány my potrebujeme nejako rozrušiť. Čiže vlastne si môžeme predstaviť, že tento sáčok je vlastne membrána, no a jar vlastne roztrhá tieto membrány a DNA môže sa uvoľniť z bunky. Keď už máme zmes od státu, tak ju prefiltrujeme. Non più tra i farfalloni amoroso, notte giorno di torno girano, delle belle turbando al riposo, Narcisetto ad Gino d'amor, delle belle turbando al riposo, Narcisetto ad Gino d'amor. Non più avrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Non più avrai quei panacchini, quel cappello, quella chioma, quell'aria brillante. Keď sme zmes odfiltrovali, pridáme trochu ananásového džúsu a počkáme asi tak 5 minút. DNA v eukaryotických organizmoch nepláva v jadre len tak voľne, ale je vlastne obmotaná okolo takých bielkovinových častíc, ktorým hovoríme históny. No a ananásový džús, takisto ako aj roztok na šošovky, obsahuje proteázy, ktoré vlastne štiepia proteíny, no a vlastne túto DNA odmotajú, alebo respektíve zbavia týchto proteínových častíc, no a DNA sa lepšie uvoľní. Po asi 5 minútach pridáme alkohol, ktorý lejeme veľmi opatrne po stenách nádoby, až sa nám vytvoria vlastne takéto dve fázy. Takže vlastne soľ sa rozpustila vo vode a ostala v dolnej vodnej fáze, no a naša DNA spolu s RNA vystupuje hore do tej alkoholovej fázy.
sú to vlastne tie biele chuchvalčeky, ktoré môžeme pozorovať. No a tu môžete vidieť výsledok po odstáti pár minút v chladničke. Takže to by bolo odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, nezabudnite po sebe v kuchyni upratať a na budúce sa vidíme. Čaute.